pozadí už sa nám črtajú paneláky dlhých dielov v mestskej časti. Asi z najväčšieho hustotou obyvateľstva. Tam to fakt máte panelák na paneláku. Však aj to poznáte. A možno tam mnohí aj bývate. Že viete, o čom hovorím. A pre ľudí z dlhých dielov je táto trasa veľmi, veľmi obľúbená. To je najbližší cyklochodník, ktorý majú k dispozícii, aj keď v dosť značnom úseku je to takáto jazda po ceste, ktorá aj vďaka tomu, že tá cesta nie je až taká úzka, že je celkom príjemne široká, nie je vôbec taká nebezpečná. Preto tady to bez problémov môžeme ísť. A nemusíme sa báť. Asi je na 99% vytvorenie cyklopruhov po okraji oboch strán by určite neplešlo. Z toho prozaického dôvodu, že auto tu jazde stovkou a jednoducho nerešpektovali by tieto pruhy a bolo by to veľmi nebezpečné pre tých cyklistov. Veľmi, veľmi nebezpečné. Ďalší cyklisti, mladé ročníky, tak to má byť. Ale keď si odmyslíme ten velikánsky konvoj, tak koľko cyklistov sme tak stretli? 4-5. A keď si vezmete, že to prostredie je fakt pekné, tá zrúcanina, aj keď je zrúcaninou masové čarov a z vrchu z toho kopca, tá krajina vyzerá nádherne. A keď máte šťastie na dobré počasie, tak v podstate viete vidieť z Devína až na Rakúske Alpy, čo je celkom teda masaker. Vietor nám trochu ústá, tak sa už počujete, ale to je jednoducho obmedzené technické možnosti, no. Keď nahrávate hlas na handsfree na mobil, nemôžete očakávať žiadne zázraky. Ale myslím si, že škoda by bolo tohto nápadu alebo tejto myšlienky a zácidi len kvôli tomu, že nemáte HD kameru a mobilné nahrávacie štúdio. A ide hlavne o to, aby sme vám ukázali, kde tie cyklochodníky bratislavské sú, kde je tých 70 až 100 km rôznych cyklotras Bratislava vlastne schovaných. Aj keď hej no, si musíme na rovinu povedať, že 70% sú hrádze, trasy v lese, v malých Karpatoch a taký skutočne efektívny mestský cyklotras je v Bratislave žalostné minimum. No a dúfam, že sa tešíte, že práve sa dostaneme na pokračovanie cyklochodníka za týmto krásnym domčekom. Voilà! Je to tu. Takže toto je druhá časť cyklochodníka na Devínskej ceste. Neviem, koľko nám to teraz trvalo dostať sa z jedného konca chýbajúceho na druhý sem. No, bolo toho celkom dosť. Takže teraz vlastne pôjdeme už po vyznačenom cyklochodníku. Nemusíme sa báť, že sa budeme stretávať za Alpami. Táto konkrétna časť je v trošku takom horšom stave, keďže aj najstaršou, ale stále je to oproti ostatným cyklochodníkom v meste a veľmi, veľmi dobrej úrovni. A tady to sa naozaj nebojím jazdiť. A odporúčam ju aj vám. Jednoznačne. Keď som hovoril, že som už zničený, tak to je proste preto, ja som z Ružinova. Pre mňa dotrepať sa do Devína, čo je taká malá Tour de France. Keďže aj som žiadny rekreačný cyklista. Ja jazdím každý deň po meste, ale žiadne také, že hodinu tam, takže keď toto ja dám, tak to určite dá každý z vás. Už nemusíte sa vôbec báť, že by to bolo nejaké neuveriteľne náročné. No to je takých 10-15 km do toho Devína z Ružinova. A to naozaj nie je žiadna neuveriteľná cesta. A šťastím je, že až tak veľa tých zamestnávateľov v tom Devíne nie je. A vy, čo v Devíne bývate, tak zvážte. Pretože dostať sa tadeto do mesta môže byť koľko. To môže byť takých, dajme tomu, pol hoďka. Pol hoďka z Devína
na bicykli v meste. To nie je až tak veľa. No, sme videli, že aj Havino sa zúčastňuje na cyklojazdách. Tak to má byť. Všetci, dedo, mama, babka, tatko, deti, súrodenci, vzdialená, blízka rodina, 4. koleno, 8. koleno, psi, mačky. Všetko treba hodiť na bajk a vyraziť, keď je pekne ako dnes. Ale nie len keď je dnes a je pekne, ale aj každý deň do práce. Netreba sa báť. Treba tých vodičov bratislavských trochu vycvičiť a oni, nebojte, nie sú hlúpi, oni si na to zvyknú. Ja mám napríklad veľmi dobré skúsenosti. Aj keď si jazdím po Pražskej, po Šancovej, to je jedno, oni spomalia, oni sa vás neboja. A vy sa nebojte preto ich. Oni vám, musíte si vybudovať proste ten rešpekt na tej ceste. Vydobiť si to miesto a oni vás budú obchádzať a keď to dokážu Švédi, byť cyklonárodom a vďaka bicyklom a behaniu športovať každý deň, tak to dokážeme aj my Slováci. Sa netreba báť, nie sme o nič menej ako oni. To sami namýšľame, že my sme ten chudobnejší, smutnejší národ. Slávne večko. Dobre. Tuto sa nám tá cesta trošičku prepadla. Snad jedného dňa to niekto spraví. Škoda by jej bola. To je vlastne parčík Bratislavskej vodoraznej spoločnosti. Celkom pekný priestor. Na to, že je takto dosť brutálne ohradený a brutálne nevyužitý. Takže nás vážne. No, to niečo dobre vidíte, ale už tá cesta je trošku taká špinavšia. To je preto, že keď sa zdvihne Dunaj, tak toto ramienko maličké sa dvihne a začne to tu zaplavovať. A to nie je žiadna sranda. Takže sa toto nevyplatí moc upratovať. A keby to niekedy zišlo. Ale toto, prosím pekne, toto je lužný pralec. Tu máte rybárov, tu máte krásnu prírodičku. To je to fakt veľmi zaujímavé. Tady je to bicyklovať. Fakt krása. Pripomína mi to tú parádnu trasu medzi Ružinovom a Vrakuňou. Len toto máte krásne pri Dunaji. A dajú si na tom záležať. Ďakujem. Teraz sa poďakovať, keď mám niekto za prednosť. No poďte sa na túto parádičku. To sú baráčiky, čo si postavilo GNT. Takzvaná kávoveská zátoka. No, tak sa to skultivovalo. Keď ste videli, čo tu bolo predtým, s Bohom amen. A toto slávne intráky, toto je lodenica ešte, nová, pekná. A za nimi intráky Družba. Internátne domovy pre študákov z prírodovedeckej fakulty, lekárskej fakulty a všeličoho možného z tej našej univerzity Komenského. Tam už v podstate sa to ramienko napája na samotný Dunaj. Je fakt pekná trasa. Fakt. Wow, sklo. To bolo veľa. No. Teraz sa blížime k mostu La Franconi a nachádzame sa pri botanickej záhrade. Je ešte jedna alternatíva, nezabočiť doľava, ale doprava. A tam je to tiež veľmi pekné. Ten chodník nie je spravený. Tam pôjdete po takej prašnej ceste a dozad to vyhrká. Poďme radšej touto oficiálnou trasou. Sú to kopce vyšlapať. Jak pán si tu dám tento kopec. No, takže už sme prešli Devinskú cestu. Videli ste to na vlastné oči, jak to tam vyzerá. Všetci pevne dúfame, že v tomto volebnom období sa to na magistráte rozhýbe a nám tu cyklotrasu pekne správia. Bola by to škoda, keby nie. No, teraz Stranická záhrada.
Sem. No toto už je Karlovecká cesta. Tam vidíte fešáka. Nejak si to dáva na nadjazd. No, vítajte na Karloveckej. A teraz sa blížime mostu La Franconi. Ja vám poradím jednu malú fintu. Počujete cez ten vietor. Tuto keď prídete, ako sú tí cyklisti, smerom doľava, tak sa na bajku krásne a bez akýchkoľvek problémov a minimum križovatek dostanete až o Mlynskú dolinu. A keď budete veľmi chcieť, tak príjemnou cestou popri diaľnici až na Patrónku a odtiaľ do Lamača. A teraz je veľmi pekné, jedného dňa si určite prejdeme. Sa nebojte. No a teraz malá rada pre vodičov. Tu pri tých stĺpoch 90% všetkých dní v roku stoja policajti a merajú ľudí hen tam na tých stĺpoch. Takže keď idete tadeto, radšej si vždy spomalte. Veľmi, veľmi často ich to vidno. Tam schovajú s tým svojím klobučikom vpredu na aute a merajú, šikanujú, naháňajú a krásne mi videli, ak si pekne zapli majáčik, preleteli si križovatkou, vypli si majáčik a išli si ďalej jak páni. Ale to už. No, tajto sa dá dostať do Petržalky, cez most La Franconi, podľa panáčika alebo značky, je to asi 2 km a dostanete sa v podstate tajto až na Viedenskú. Tam môžete pokračovať. Ale my dnes ideme na nábreží, kde koník beží a už sme tu. Teraz sa obávam, že budem sa musieť zase tak trošičku odmočať, lebo tu bude toľko národa, že teraz to cítim v kostiach a už vidím prvé náznaky. Tak sa pracujeme tuto, nech tu cez niekoho nekričíme. Tam sa nachádzame v podstate pod fakultou telesnej výchovy, telovýchovy a športu, KTVŠ, kde sa nachádzame veľmi pekný športový areál, ktorý je niekedy dostupný aj pre všetkých Bratislavčanov, neviem presne podľa čoho. A dokonca títo fešáci majú vlastnú plaváreň. Tu vidíte. Vlastnú plaváreň pre športovčekov. Tu sú veľmi pekné basketbalové koše, kde chodia ľudia hrávať. Je veľmi pekné a otvorené a zozerá. Nemôžete sa čoho báť. No. A toto už je taká tá, nazvime to pôvodná časť Bratislavského nábrežia so všetkými výtokmi, výmolmi, dierami, wow, stromami hrvajúci sa mi cez asfalt a ešte touto starou, trošku škaredou výzdobou na múre. A Dunaj. No. Teraz sa blížime k jednej z najkontroverznejších tém, ako Bratislavou mávajú posledné mesiace. A to je, prosím pekne, rekonštrukcia Parku kultúry a oddychu, a.k.a. PKO. Tu vidíte za tým plotom. V súčasnosti zavreté, keďže už je platná zmluva o búraní. Znamená, že poslednú šancu, akú mal Ďurkovský na to, aby posunul túto kauzu ďalej, bol, že rýchlo podpísal papier, ktorým splnomocnil majiteľa pozemkov, ktorým je investor, aby jednoducho oplotil barák, zaval PKO a teraz sa tam nedieje nič. Kto vie, môže to byť aj 4 mesiace, sa tu nič nerobí. No, pustíme ľudia trochu ďalej. No a keď vás zaujímal, kto je investor, ten investor je tá firmička, tá je sročička, ktorá si postavila tento baračik, nevedľa PKO. Luxusné byty pre bohatých. Je diskutabilné, že či toto pomáha Bratislavskému nábrežiu alebo nie, ale treba povedať, že je to tu trošku živšie. Ale že by toto nejak krajšie vyzeralo, ani náhodou. No a investor nám spravil takýto pekný cyklochodník. Ojej.